Vieš, iba ja. A teda nie bez teba. Chcem povedať, že by si nemala ísť so mnou. Ak to má niečo, cítam. Chceš, aby som odišla? Nie, to nie. Vlastne áno. Pretože si už nemôžem dovoliť žiadne zdržanie a ty si jedna z rýb, ktoré zdržiavajú. Niekedy je to dobré. Existuje celá skupina rýb, ktoré sú ryby zdržiavačky. Chceš povedať? Ty si šibnuté decko.